Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videjku My Airpod. Ľudia, dlhšie nevycháčali videjka, je to preto, lebo som nestíhal. No, OK, máme vaše letiškové hlásenie. Máte na kanáli Matýcraft odber. Nové lietadlo, ako ste si mohli všimnúť. No, dúfam, že bude mať aj väčšiu rýchlosť. No. Letíme do Londýna, keby ste chceli by ste vedieť, no, je to 22 ľudí, sa tu vojde do toho lietadla. No, OK, aha, počkaj, blbo som mám niečo. Ešte si chcete. OK, no. 145 rýchlosť. No ľudia, OK. Aby nám trebalo expandovať letisko. Do tohto lietadla stále nejde dať business class. Tak neviem, kto vám to pôjde dať. Hej, no. OK. No. Celkom rýchlo to lieta. No. OK. No. Počujte, ako rýchlo to svieta. A toto je či bol to? No. OK. No. Pozrime na kamery, aké tu môžu byť na tom lietadle. No, OK ľudia. Dúfam, že ma je dobre počuť aj všetko, hej. No, sme vo výške 3 km. Ale to má o mnoho väčší sled, no ako výšku. Ako vieš letieť. No. OK. No, takto. OK. No. OK. No ľudia, letíme do toho Londýna. No, OK. Prečo mi tu kúše let do Londýna? Viem, že mám letieť do Londýna. No veď aj letím tým smerom. No, OK. No, takto. No, OK. Ako sa nejde táto tu funkcia? No. OK. Ľudia, ak vás toto videjko baví, nezabudnite sa nechať like a odber. No. OK. 4 km je to do Londýna. My sme vo výške 5 km. No. OK. No. Ako viete, my vieme taký šahádny buk, ktorý nás to dá nedole. No. OK. A ešte 3 km, ale sačo nemôžu klesať trochu. No, OK. No. Že takto. No. OK. No. Sme vo výške presne 4 km. No. OK. No. OK ľudia. No. OK.
No. OK. No, ľudia, dúfam, že majú počuť aj všetko. No, flight to London. No, pristávame, mám počuť priamo runway. Ale prečo sú tu kolesa tak blbo? No. OK. Dám výšku nižšiu. No, v menšej výške budem lietať. No, OK. Je to 900 metrov. Mňa zaujíma, ako bude lietať to najrýchlejšie lietadlo. No. No, OK. No. OK. Lebo keď toto lieta už 140, tak neviem, ako budú ostatné lietať. No. OK. No. OK. No, chvíľku, chodom to sa dáme. OK. No. Čiže takto. 11 000. OK, ľudia. No. 8 000 ďalších. A ešte ďalšie lietadlo, 2 minúty. No, 20 sekúnd, OK. No, ľudia, že tu nás začnem a nezačínam ešte. OK, ľudia, že my môžeme niečo tu na nové postaviť. Ale na nič asi. V ďalšom videjku nasetujem do ďalšieho videjka a budeme expandovať letisko. No, že bol to London. Letiskové hlásenie. Máte na kanáli Maticraft odber. OK. No. A môžeme postavať väčšie gatey, že môžem všetky lietadlá voľno odbaviť. $12 000. No. OK. No. OK, takto. Mám už 4 000 iba. OK, no. Čiže takto. OK, ľudia. Label board. OK. No, ja kúpim ďalšieho pilota. OK. Pilot. No, OK. No, OK ľudia, že toto bude pre toto videjko všetko a my sa vidíme pri ďalšom setu.